Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Veronika Folentová a dnes sa budeme rozprávať o dovolenkách a cestovnom ruchu so štátnym tajomníkom Ministerstva zahraničných vecí Martinom Klusom. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Pán Klus, chystáte sa tento rok na dovolenku? No, priznám, budem mať asi rodinné povinnosti. Babetko by sa nám malo narodiť každou chvíľou, takže ak sa dostane, tak asi až na jeseň. A ktoré sú tie krajiny, ku ktorým chápem, že na jeseň bude iná situácia, ale ak by to bolo dnes, tak kde by ste sa nebali cestovať? Určite v rámci Európskej únie. Tým, že sa dnes chváli cestovný semafor, sa vlastne celá Európska únia, prinajmenšom teda šengenský priestor, začal vnímať ako jedna epidemiologická jednotka. Čiže aj vďaka dobrým dátam, ktoré máme k dispozícii zo všetkých členských štátov, môžeme dnes takmer z istotou prehlásiť, že viaceré z nich sú už dnes v relatívne dobrej epidemiologickej situácii. A ak by sme mali dať možno odporúčanie ľuďom, ktorí teraz plánujú dovolenky, čo by ste povedali, že sa no-go zóna, kde by tam naozaj nemali cestovať, sú ktoré štáty pre vás? A podľa toho semaforu, ktorý bol vlastne schválený? Preto tam máme tú čiernu farbu a určite treba dôsledne zvážiť cestovanie do ktorejkoľvek krajiny, ktorá je momentálne na tom našom cestovnom semafore čierna. Zachytil som, že sa dokonca robia komerčné zájazdy napríklad do Indie. Toto si myslím, že je ďaleko cez čiaru a určite by som to neodporúčal. Ten cestovateľský semafor vlastne schválila v stredu vláda. Rozdeľuje krajiny do troch skupín. Čierna, červená, zelená. Takže napríklad čierna je Veľká Británia. Ak by napríklad niekto od pondelka, keďže platí ten semafor, po pondelku prišiel z Veľkej Británie, čo to pre neho znamená? No, pokiaľ viem, tak na vláde bolo schválené to, že čierne krajiny by mali byť 14-dňová karanténa. Toto je pre našich občanov žijúcich v Spojenom kráľovstve určite nie je dobrá správa. Fakt je ale ten, že dnes sme mali videokonferenciu aj s našim zastupiteľským úradom a konkrétne pán veľvyslanec Ondrejčák hovoril o tom, že ako vnímajú Briti samotnú tú indickú mutáciu, ktorá sa objavila na ich území. A vyzerá to tak, že zajtra na konzíliu budeme hovoriť aj o možnosti preradiť Spojené kráľovstvo do nejakej lepšej kategórie červenej a prípadne dokonca zelenej, pretože v prospech Spojeného kráľovstva hovorí najmä to, že majú najvyššiu mieru preočkovania v Európe. No a vďaka tomu teda, ak naozaj platí, že účinkujú vakcíny AstraZeneca aj BioNTech Pfizer, aj proti tomuto variantu by sa tam nemala dramaticky zhoršovať situácia. A ak máme správne informácie, tak napríklad Taliansko alebo Španielsko úplne zrušilo karanténu pre prichádzajúcich zo Spojeného kráľovstva aj na základe týchto faktov, takže budeme to ešte musieť prehodnotiť. To znamená, že keďže ten semafor má platiť od pondelka, ešte je možné, že vlastne už od tej pôsobnosti semaforu by Veľká Británia nemusela byť medzi čiernymi krajinami, alebo to príde až o tie 2 týždne, podľa toho, ako často sa má prehodnocovať zoznam krajín. Jasné, toto je dobrá otázka. Myslím si, že bolo na vláde schválené aj to, že v individuálnych prípadoch vieme urobiť tú zmenu cestovného semaforu aj skôr, ako v priebehu tých 2 týždňov, ale myslím si, že Spojené kráľovstvo je mimoriadne dôležitý aj politický partner na to, aby sme mu venovali individuálnu pozornosť, takže netvrdím, že by to mohlo byť už od pondelka, ale podľa potreby to vieme urobiť v pomerne krátkom čase. Ak by sa teda preradil medzi červené krajiny, kde je napríklad dnes, kde sú Spojené štáty americké, aj tam platia prísnejšie pravidlá, ako napríklad pri príchode z európskych krajín. Ak sa dneska vracia niekto zo Spojených štátov amerických, musí teda nastúpiť do karantény. Tam musí byť minimálne 8 dní, potom ísť na test a ak je teda negatívny, môže byť už mimo karantény, tak? Áno, presne tak, ako hovoríte. Ale aj tieto pravidlá sa ešte môžu nejakým spôsobom meniť. Nie je vylúčené, že sa budú ešte viac prioritizovať tí, ktorí sú zaočkovaní alebo COVID-19 prekonali, aj z hľadiska teda červených krajín. Pokiaľ mám správnu informáciu, tak na vláde sa aj o takéto alternatíve hovorilo. Samozrejme, konečné slovo v tomto prípade opäť by sme radi nechali na našich epidemiológov, pretože to ich posúdenie bude kľúčové. A keď ste spomínali konkrétne Spojené štáty a Kanadu, tak môžem potvrdiť, že na poslednom konzíliu sa práve o týchto krajinách hovorilo, že sú najlepšími adoptami na preradenie do zelenej kategórie v relatívne krátkom čase. Čo by to znamenalo, ak by tam napríklad dostali viaceré výnimky očkovaní? Lebo dneska je to tak, že ak sa niekto vracia z červenej aj čiernej krajiny, aj napriek tomu, že je očkovaný, aj napriek tomu, že prekonal COVID, musí nastúpiť do karantény buď teda na 8 alebo až 14 dní podľa farby krajiny. Tak čo je ešte v hre? Je možné, že možno očkovaní vôbec nebudú musieť ísť do karantény z týchto krajín?
V hre je to, čo teraz aktuálne platí až do pondelka, kedy nabehne vlastne cestovný semafor. A teda to, že keď sa dnes vraciate ako zaočkovaný z ktorejkoľvek krajiny sveta, tak si môžete efektívne skrátiť karanténu absolvovaním negatívneho PCR testu na vlastné náklady. Čiže ešte aj toto by mohla byť alternatíva. Zatiaľ teda platí, že aj očkovaní a neočkovaní by mali byť 8 dní v karanténe pri návrate z červených krajín, ale je tu možnosť diskutovať aj o takejto možnosti v prípade napríklad aj tých tzv. Oranžových regiónov, o ktorých takisto bude zajtra diskutovať konzílium, a to sa týka tých regiónov, ktoré sú najmä známe turistické destinácie, či už v Turecku, Jordánsku. Diskutovali sme aj o Egypte, Tunisku a niektorých ďalších. Tie zatiaľ v tom semafore nie sú, takže od pondelka iné pravidlá pre nich platiť nebudú. Ale teda ako vyzerá tá diskusia? Čo by mohlo byť jemnejšie pre tieto oranžové regióny? No, veľmi dôležité bude, aby sme si stanovili určité kritériá, ktoré takéto regióny musia spĺňať. Napríklad nie je žiadnym tajomstvom, že v Turecku už dnes veľmi intenzívne pracujú na tzv. COVID-free zónach. Čiže letoviska v tých konkrétnych regiónoch sú dobre preočkované a dodržiavajú maximálny štandard hygienický, ktorý poznáme napríklad aj z Európskej únie. Druhou dôležitou vecou je, aby sme mali dostatočne verifikovateľné údaje. Čiže čo chceme už dnes napríklad od našich zastupiteľských úradov je, aby sa osobitne zamerali na zisťovanie situácie v týchto konkrétnych regiónoch. A môžem potvrdiť, že naši veľvyslanci, s ktorými som dnes cez videokonferenciu hovoril, tak sú pripravení byť plne súčinní a konzíliu takéto údaje poskytnúť. A čo by to znamenalo pre tých cestujúcich? Ak by sa vrátil, že aké alternatívy zvažujete, že pri návrate by mali jemnejšie podmienky zrejme ako červené krajiny? O čo? To je potom dobrá otázka hlavne na masový cestovný ruch organizovaný slovenskými cestovnými kanceláriami, pretože ak chceme mať istotu, že títo ľudia naozaj prichádzajú len z týchto regiónov, tak by to mali byť napríklad čartrové lety pristavujúce na Slovensku. A tam si viem predstaviť, že by sme mohli buď znížiť počet dní karantény, alebo dokonca možnosť vykúpiť sa PCR testom priamo na letisku. Aj toto je v hre. Určite o tom budeme komunikovať s konzíliom, čo by bolo pre nich akceptovateľné z hľadiska týchto oranžových regiónov. Ale ja verím tomu, že sa nájde nejaký kompromis, lebo je pre nás ďaleko efektívnejšie mať pod kontrolou počty prichádzajúcich aj miesta, odkiaľ prichádzajú na Slovensku, ako by títo mali využívať napríklad ponuku maďarských, poľských, českých alebo nemeckých, rakúskych cestovných kancelárií a potom prichádzať z týchto pre nás rizikových krajín cez menej rizikovú krajinu, čiže naše susedné krajiny, a to by mohlo zhoršiť epidemiologickú situáciu. Keď hovoríme o takýchto možno uvoľneniach pre oranžové regióny, bude to platiť iba pre ľudí, ktorí pôjdu cestovnými kanceláriami alebo aj pri individuálnej doprave? Zatiaľ je zhoda v konzíliu na tom, že by to mali byť najmä cestovné kancelárie. Pri tých individuálnych výjazdoch by toto bolo veľmi ťažko kontrolovateľné. A o to zvlášť, že tie pravidelné linky do Bratislavy alebo do Košíc až tak veľmi nelietajú. Čiže skôr tu bude snaha prioritizovať práve cestovanie prostredníctvom cestovných kancelárií. A treba dodať, že aj v zmysle aktívneho, aj v zmysle pasívneho cestovného ruchu, čiže nie je žiadnym tajomstvom, že sa diskutuje o možnosti zjednodušiť podmienky vstupu na územie Slovenska, napríklad pokiaľ ide o kúpeľníctvo alebo niektoré ďalšie služby v cestovnom ruchu aj smerom na Slovensko, nie len zo Slovenska. Takže ak by sa vedel niekto preukázať, že mám zaplatený pobyt, ja neviem, napríklad v Piešťanských kúpeľoch, tak by mohol mať iné pravidlá ako ten človek, ktorý napríklad sa prišiel na Slovensko pozrieť ako turista, ktorý by si to tu napríklad chcel iba prejsť, a bolo by to iba jedna zo zastávok v rámci Európy. Pokiaľ hovoríme o čiernych alebo červených krajinách, tak áno, tak to nejak si to vieme predstaviť. A plus pre nás je dosť podstatné, aby sme mali aj informácie o tom, o akých ľudí sa konkrétne jedná, pretože u individuálnych cestovateľov takéto informácie nemáme, ale keď je to sprostredkované cestovnou kanceláriou a takýto človek prichádza napríklad do tých Piešťanských kúpeľov alebo akýchkoľvek iných, tak máme o mnoho jasnejšie v tom, o akého človeka sa jedná, z ktorej krajiny prichádza, ako dlho sa zdrží. Máme na ňo kontaktné informácie, ak by náhodou došlo k nejakému problému. Takže z tohto pohľadu je aj konzílium viacej naklonené zjednodušovaniu príchodov a odchodov pre takýto typ
individuálnych cestujúcich. Posledná skupina krajín sú tie zelené, kde teda nie sú rizikové. A napríklad Rakúsko je medzi zelenými krajinami, tak ako iné krajiny Európskej únie. Tak skúsim taký príklad, že ak by som chcela ísť na bicykli do Rakúska od pondelka, keď sa vrátim, aj napriek tomu, že ide o zelenú krajinu, keďže nie som zaočkovaná, tak budem potrebovať test. Tak? Zostala zachovaná registračná povinnosť, to znamená, že nebude to také voľné, ako to bolo posledné leto. To znamená stále, aj keď sa budeme vracať zo zelenej krajiny, tak ono to možno znie trošku vtipne, že na tom bicykli si budete musieť vyplniť registráciu pred tým, ako sa vrátite na slovenské územie. Ale toto je požiadavka. Ale tým, že sa vraciate zo zelenej krajiny, tak tam sú potom tie rozdielne prístupy len pre tých, ktorí sú zaočkovaní, respektíve COVID prekonali. A pre tých, ktorí nie sú zaočkovaní ani COVID neprekonali, tí si musia urobiť následne antigenový alebo PCR test. Takže keď budem napríklad 2 týždne po druhej dávke napríklad vakcíny Pfizer, tak už vlastne bude stačiť, ak sa zaregistrujem a už nebudem potrebovať testy. Presne tak je to, áno. Ani karanténa, ani test. Ten test môže byť antigenový alebo PCR? U nás ho bude akceptovať aj antigenový test. Ten test si môžem vlastne spraviť hneď prvý deň, keď sa vrátim. Neobávate sa, že napríklad niekto príde aj zo zelených krajín, ale príde na veľké medzinárodné letisko, alebo priletí na Slovensko z veľkého medzinárodného letiska, kde teda sú tam aj ľudia z iných krajín, aj z červených, aj z čiernych. A teraz vráti sa, spraví si okamžite test, ten mu samozrejme ešte neukáže, že by bol infikovaný. Tak neobávate sa toho, že keď to je takto zjednodušené, tak potom môže roznášať ďalej nákazu, ani o tom nevie? Áno, konzílium veľmi intenzívne diskutovalo na túto tému. Nedá sa vylúčiť, že niektorí ľudia sa budú snažiť obchádzať tie pravidlá tak, že sa budú tváriť, že prichádzajú zo zelených krajín, ale v skutočnosti len prileteli do týchto zelených krajín z červených alebo čiernych krajín. Preto je dôležité, aby sa tam, aby sa každý človek registroval. Veríme, že sa budú registrovať podľa pravdivých skutočností a toto sa dá celkom dobre odsledovať aj prostredníctvom trasovania, ktoré nám dnes dávajú k dispozícii napríklad mobilní operátori. Čiže vieme zistiť, či sa ten človek v minulosti nenachádzal v niektorej z červených alebo čiernych krajín aj vďaka takýmto dátam, ktoré s nami mobilní operátori sú ochotní zdieľať. Takže už sú ochotní zdieľať. Už ste s nimi o tom rokovali, že akým spôsobom, kto si ich bude žiadať, ako dlho ich bude uchovávať. Takže toto bude na starosti mať Úrad verejného zdravotníctva? Áno, a toto už platí niekoľko týždňov, ba priam mesiacov. Ale nevyužívalo sa to dlhodobo? Pokiaľ viem, tak kolegovia na UVZ najmä z čiernych krajín využívali informáciu, že tento človek prišiel z Indie alebo tento človek prišiel z Brazílie. A vieme si predstaviť, že toto sa začne aktivnejšie využívať a plus kolegovia z ministerstva vnútra avizovali, že budú ďalej prebiehať namátkové kontroly na hraniciach. Čiže aj toto môže byť jeden zo spôsobov, ako odfiltrovať prípadné problémy prichádzajúce najmä z krajín, ktoré sú dnes na mape označené ako čierne. Ako by to vlastne reálne fungovalo? Že by si raz za týždeň, alebo by to bolo na dennej báze, alebo ako často si vlastne Úrad verejného zdravotníctva môže vyžiadať alebo reálne vyžiadať, lebo to musia byť akože veľké množstva dát, ak sa rozbehne dovolenková sezóna, tak budú mať na to vôbec kapacity, aby dokázali takto vyhľadať ľudí, ktorí sa vracajú z čiernych krajín, len to nenahlásili? Treba dodať, že tá mobilita z tých čiernych krajín je veľká, pretože aj mnohé európske krajiny zastavili lety, napríklad z Indie. Čiže hovoríme doslova o jednotkách v tomto prípade. My sme ako ministerstvo zahraničných vecí európskych záležitostí dali výzvu, aby sa občania vrátili, aby opustili krajinu, pokiaľ ide o Indiu. Takže v tejto chvíli napríklad náš zastupiteľský úrad eviduje približne 20 ľudí, ktorí sa ešte stále v Indii nachádzajú. A toto je niečo, čo sme schopní prostredníctvom mobilných operátorov skontrolovať a dohľadať. Aspoň teda pokiaľ ide o to konkrétne číslo, ktoré sa v Indii v tom čase nachádzalo. Samozrejme, že Slováci sú vynaliezaví národ a vedia si asi predstaviť aj takú možnosť, že by si vypli telefón a tým pádom sú nedohľadateľní, alebo používajú lokálne telefónne číslo a tým pádom tiež nemáme takýto údaj k dispozícii. Ale ja verím tomu, že ide o verejné zdravie, čiže nikto toto nebude riskovať, lebo ak sa preukáže, že niekto doniesol chorobu z čiernej alebo červenej krajiny a obišiel pravidlá, no tak potom tu už máme samozrejme aj trestné paragrafy, ktoré s tým súvisia. My sme teraz hovorili o tej možnosti, že niekto to bude chcieť obísť, aj keď vie, že by mal niečo dodržiavať, ale môže sa stať, že niekto dodrží všetko, čo má, ale napríklad sa vracia zo zelených krajín, bol iba v zelených krajinách, ale na tom letisku, poprípade v lietadle, sa môže infikovať. Napríklad ľudia, ktorí nie sú očkovaní, alebo sú iba po prvej dávke a podobne. A toto nie je obava, že ak sa vráti vlastne zo zelených krajín, tak ten antigenový test ho ešte nemusí odhaliť a ten človek vlastne môže byť infikovaný a pohybovať sa voľne po krajine? Samozrejme, toto riziko tu je.
Hovorili o ňom aj naši epidemiologovia, ale aj vzhľadom na zlepšujúce sa epidemiologické čísla v rámci celej Európy, povedali, že sú ochotní akceptovať túto mieru rizika. O to viac, že už po prvej dávke jednotlivých vakcín sa výrazne znižuje riziko, že by dotyčný skončil v nemocnici alebo, nedaj Bože, na jednotke intenzívnej starostlivosti, prípadne na plúcnej ventilácii. Takže aj na toto sa spoliehame. A s pribúdajúcimi počtami zaočkovaných v celej Európe je potom aj to riziko vzájomného nakazenia sa výrazne nižšie. Takže pevne verím, že sa nám podarí aj tento problém s postupujúcim časom čoraz menej dostáva do nejakej rizikovej situácie alebo do nejakej rizikovej podoby. Keď sa pozrieme na tú mapu, tak vlastne malo by byť bezpečné cestovať po Európskej únii cez celé leto. Je možné, že niektoré z tých európskych krajín, z krajín Európskej únie, pardon, prejdú napríklad do červenej alebo čiernej fázy? Je tam také riziko? Vylúčiť sa to nedá. Ja verím tomu, že to bude skôr opačne, že z čiernych krajín sa stanú červené a z červených zelené. Ale v prípade Európskej únie, o to zvlášť, keď nám začnú platiť tie európske COVID certifikáty, si dosť dobre neviem predstaviť, že by sa zrazu prešlo napríklad, ja neviem, v prípade Bulharska, Rumunska, Španielska alebo akékoľvek krajiny, ktoré sú aj populárne turistické destinácie zo zelenej do červenej. Je tu táto možnosť a Európska komisia pripúšťa takúto alternatívu aj pri využívaní COVID certifikátov, ktoré by mali nabehnúť najneskôr začiatkom júla, ale to len naozaj pri veľmi kritických situáciách, najmä spojených s variantmi. Takže ak by som si dneska plánovala dovolenku, aj keď viem, že každé 2 týždne sa prehodnocujú krajiny, tak napríklad ak by som si vyberala tie z Európskej únie, malo by to byť bezpečné a napríklad nebude mi až tak veľmi hroziť, že sa zmení situácia, zmení sa farba krajiny, kým som napríklad na dovolenke. Je tu minimálna pravdepodobnosť v prípade európskych krajín. V prípade krajín mimo Európskej únie tá možnosť samozrejme výrazne narastá, aj v závislosti od toho, ako sa tam bude vyvíjať epidemiologická situácia. Čiže dnes môžem povedať, že napríklad o Turecku, Egypte, Tunisku a viacerých ďalších krajinách sme intenzívne diskutovali aj v súvislosti s tým, že sa tam môže dramaticky meniť situácia aj napríklad podľa miery preočkovania, respektíve v Egypte máme tento problém najmä po poslednom Ramadáne, čiže aj toto tam skomplikovalo aktuálnu epidemiologickú situáciu a na toto samozrejme sa budeme snažiť upozorňovať občanov v dostatočnom predstihu, aby si podľa toho vedeli plánovať samozrejme cesty. Od pondelka si ľudia, ktorí sú zaočkovaní, môžu žiadať slovenský certifikát. Tie prvé hodiny boli veľmi chaotické. Mnohí ľudia sa tam nenašli, napríklad, ktorí boli očkovaní ešte začiatkom roka. Niektorým to nešlo, stránka spadla. Ako to z vášho pohľadu zvládlo Národné centrum zdravotníckych informácií? No, ja sa nijak netajím tým, že mám kritický pohľad na to, že sme tie certifikáty nevydávali už od samého začiatku dvojjazyčné a v nejakej jednotnej podobe. Ale na druhej strane lepšie neskoro ako vôbec. Áno, ten problém tu ešte stále je. Mne sa tiež napríklad nepodarilo získať certifikát. Dneska mám dohodnuté stretnutie s kolegami na ministerstve zdravotníctva v neskorších poobedných hodinách, takže okrem iného aj toto bude jedna z tém, ktorú chceme riešiť, ale o to viac sa zameriame hlavne na to, aby sme mali funkčný ten európsky covidový certifikát, aby sme boli technicky pripravení ho spustiť včas, pretože naši občania očakávajú, že toto je ten nástroj, ktorý nám výrazne zjednoduší cestovanie, keďže ten národný je len naozaj dočasný a viac menej bude vysoko pravdepodobne akceptovaný len regionálne a nie celoeurópsky. Ja chápem, že to je dočasný nástroj, ale keď sa tam niekto pomýli v rámci anglického prekladu a aj napriek tomu, že bolo avizované, že vo veľkokapacitných centrách už od soboty sa budú vydávať tieto certifikáty, ale vlastne to tak nie je a musí si o to požiadať každý, pretože veľkokapacitné centrá nevedia vydávať tieto certifikáty s QR kódom. Nie je v tom trochu moc veľký chaos, kde odradzuje to možno aj ľudí od toho, aby si to napríklad vyžiadali alebo aby mali trpezlivosť s vládou a s opatreniami a s nariadeniami? Rozhodne to nezvyšuje mieru dôvery občanov vo vládu. Práve preto je asi na mieste sa ospravedlniť za tento tak trošku chaos, ktorý vznikol. O to viac dúfam teda, že sa nebude opakovať. Musíme sa naučiť zlepšovať procesy na našich vlastných chybách. No a toto bola chyba. Takže nesmieme dopustiť, aby sa takáto chyba vyskytla na konci júna, keď budeme spúšťať európsky COVID certifikát. Som si istý, že sú si toho všetci vedomí, zainteresovaní či už na ministerstve zdravotníctva, vnútra, informatizácii a takisto aj na našom rezorte diplomácie. Takže tam si už žiadne zlyhanie nemôžeme dovoliť. Ako sme na to pripravení momentálne?
To sa dozviem dnes po obede, ale z tých kusých informácií, ktoré zatiaľ mám, tak som bol ubezpečený, že Slovensko je jedna z tých dobre pripravených krajín. Uvidíme, keď sa pustíme do testovacej prevádzky, to znamená najneskôr v polovici júna, myslím, že 16. by mala nabehnúť prvá testovacia prevádzka. Tá mnohé chybičky odhalí a predpokladám, že nie len na našej národnej úrovni, ale aj na európskej úrovni. No a keď sa tieto vyladia, tak dúfam, že naozaj to leto nás už čaká ďaleko jednoduchšie cestovanie práve vďaka takémuto inovatívnemu nástroju, ktorý bude mať teda Európa k dispozícii. A treba dodať, že ako jediný kontinent zatiaľ. Pretože to, čo majú napríklad v Spojenom kráľovstve alebo v Spojených štátoch amerických, by nemalo mať, alebo teda ešte stále nemá také technické parametre ako ten nástroj, ktorý pripravujeme my. A ten vo veľkej miere nám umožní aj získavať veľmi dôležité informácie o mobilite ľudí. A viaceré krajiny avizujú, že ho chcú využívať aj na otváranie vnútornej ekonomiky, najmä sektoru služieb. Takže aj toto sú výhody, ktoré to so sebou prinesie. Ako som povedal, nemôžeme si dovoliť zlyhať ani na národnej, ani na európskej úrovni. To znamená, že keď sa spustia už európske certifikáty, tak tú prvú hodinu to zvládne aj nápor niekoľko desiatok tisíc ľudí, alebo nie? Áno, najmä tá prvá hodina je vždy problém. Kolegovia na zdravotníctve sa tak trošku aj čudovali, aký obrovský záujem doslova z hodiny na hodinu bol o tie certifikáty. A možno aj preto ten systém nefungoval úplne dokonale hneď do začiatku. Nakoniec všetci si pamätáme, aké starosti má napríklad aj štatistický úrad počas volieb. Takže sú to tie drobnosti, ktoré jednoducho musíme zvládať lepšie. Ja verím tomu, že ich budeme zvládať lepšie. Takže to bude pripravené aj na 100 tisíc ľudí, ktorí si naraz budú chcieť vydať európsky certifikát. A možno, že aj viac. Ja dúfam, že on bude veľký záujem. On sa síce má spustiť v nejakej forme už koncom júna, po prípade začiatkom júla, ale je tam to prechodné obdobie, napríklad naše dočasné certifikáty platia do 11. augusta. Mm-hmm. Takže je vlastne možnosť, že európske certifikáty začnú platiť až vlastne v druhej polovici augusta, už v takej tej ostrej prevádzke? Nedá sa to vylúčiť. Viaceré krajiny majú rôzne problémy spojené s týmto európskym covidovým certifikátom. Napríklad v Holandsku stále nemáme vládu, ktorá by bola schopná na tomto aktívnejšie pracovať. Potom vieme o tom, že niektoré krajiny majú starosti s aktualizáciou databáz. A možno ani nie tak tých, čo sú zaočkovaní, ale tých, ktorí COVID prekonali. Lebo aj tie majú byť súčasťou tohto COVID certifikátu. Lebo tie údaje sú rôzne. Evidované napríklad u všeobecných lekárov, niektoré sú evidované v rámci obdôb toho, čo my nazývame úrad regionálneho zdravotníctva. Čiže nejaké drobné chybičky a problémy, najmä pokiaľ do databázy, sa očakávajú. Aj preto tam bola tá prechodná lehota až do augusta. Ale ja verím tomu, že veľkú väčšinu z nich sa nám podarí odfiltrovať už v tej testovacej júnovej prevádzke. A už v tom júli by mali veci viac menej fungovať. V prípade techniky človek nikdy nevie, ale ja sa spolieham na to, že keďže viaceré renomované aj softvérové spoločnosti, aj hardvérové spoločnosti spolupracujú s Európskou komisiou a s národnými štátmi na celej tejto záležitosti, tak to snáď bude fungovať dobre. Ja sa aj pýtam preto, lebo mnoho ľudí bude chcieť ísť v júli na dovolenku, takže či majú čakať, že už teda bude fungovať európska platforma, alebo majú si kupovať medzinárodný očkovací preukaz, alebo čo by ste im možno poradili, ak chcú už v júli mať dovolenku? Ja verím tomu, že júl už bude dobre zvládnutý aj s týmito európskymi COVID certifikátmi, ale ak chcú mať občania úplnú istotu, tak je tu stále možnosť stiahnuť si tento náš národný certifikát. Náš rezort urobí všetko preto, aby čo najviac štátov, najmä Európskej únie, ho akceptovalo. A plus ešte stále je tu tá alternatíva toho žltého očkovacieho preukazu medzinárodného, ktorý uznáva Svetová zdravotnícka organizácia, ktoré už verím budú aj dostupnejšie v jednotlivých papierníctvách, pretože viem, že boli istý čas vykúpené. A momentálne to vyzerá ako s uznávaním našich certifikátov. Ktoré krajiny už povedali, že áno, ak máte takýto očkovací certifikát zo Slovenska, tak vás budeme vnímať ako zaočkovaného? Myslím, že pán minister o tom bude každú chvíľku hovoriť po vláde, alebo už hovoril, nie som si úplne istý. Priznám, že som nestihol sledovať tie procesy, ale aktívne komunikujeme najmä so susednými krajinami. Nechcel by som predbehnúť nič, ale vyzerá to na dobrej ceste. A teraz hlavne kľúčová bude otázka prístupu jednotlivých našich susedných krajín aj k tomu, ako hodnotia Slovensko, pretože vieme, že tento problém nastal napríklad s Českou republikou.
ktorá na istý čas uvoľnila pravidlá pre prichádzajúcich zo Slovenska, potom ich zase sprísnila a súvisí to s tou mapou Európskeho centra pre kontrolu a prevenciu chorôb, kde Slovensko stále v jednom z parametrov figuruje ako riziková krajina. Aj o tom sa chcem dnes rozprávať s kolegami na ministerstve zdravotníctva, ako je to presne s dátami, ktoré využíva ECDC, pretože mne osobne to nejde do hlavy, ako je možné, že pri stále sa zlepšujúcej epidemiologickej situácii tam stále figurujem ako riziková krajina, takže budeme sa musieť porozprávať najmä o metodike alebo metodológii, ktorú používajú ECDC a dátach, ktoré im zasielame pre tento účel my. No napríklad keď sme sa vlastne dostali pre Česko medzi rizikové krajiny, tak problém bol podiel pozitívnych PCR testov, pretože Slovensko ich robilo veľmi málo. Tak možno ani nejde o tú metodiku, ako o to, že sme vlastne vypustili jeden z dôležitých nástrojov pre kontrolu toho, koľko máme infikovaných ľudí. Boli dni, kedy sme robili okolo 2000-3000 PCR testov, čo znamená, že ak sa tam nájde nejaký podiel pozitívnych, tak veľmi rýchlo to môže skočiť na tie 4%, ktorá je hranica. Tak nie je to skôr o tom, že by sme mali viacej robiť preto, aby sme kontrolovali ľudí, či náhodou nie sú pozitívni, viac napríklad umožniť robiť PCR testy bezplatne alebo rozšíriť tie možnosti, ako sa pozerať na tú metodiku? Určite áno. A keď hovorím o metodike, tak potom je to aj o tom, do akej miery vykazujeme pozitívne aj prostredníctvom antigénových testov. Pretože mám pocit, že možno sa aj toto spojilo dokopy a popri tom sa vyhodnotil počet PCR testov. Takže toto je niečo, čo si musíme odkomunikovať. Ja som presvedčený o tom, že PCR testy by sa mali robiť v maximálnej možnej miere, možno ďaleko viac, ako ich robíme dnes. Aj pri porovnaní s podobne veľkými krajinami, ako je napríklad Dánsko, alebo hozaj susedné Rakúsko, ťaháme za kratší koniec. Takže ak platí to, čo povedal aj Európsky parlament v súvislosti s zavádzaním európskych covidových certifikátov, že by mali potom aj v maximálnej možnej miere zostať bezplatné PCR testy pre tých, ktorí nie sú zaočkovaní z rôznych dôvodov alebo pre tých, ktorí covid neprekonali, tak aj ten objem PCR testov, ktorý robíme na Slovensku, by sa mal zvýšiť. To znamená, že keď zavedieme európske certifikáty, tak by sa mali PCR testy vlastne stať bezplatnými, tak? Áno, taká dohoda? Tak ako nakoniec aj dnes to je, akurát, že u nás bola výnimka na tých, ktorí sa chceli akoby vykúpiť z karantény, tí si to museli platiť sami. A Európsky parlament hovorí o tzv. Essential travels, čiže v tomto prípade sa to týka najmä prácou, teda cestou za prácou, alebo cestou do miesta bydliska, alebo spájanie rodiny, menej už za účelom rekreácie. Čiže nebude to úplne bezplatné, predpokladám, ale keďže na to boli vyčlenené určité európske prostriedky, tak pre tie tzv. Essential travels tam by mali byť zachované bezplatné PCR testy. Ja sa ešte vrátim k tomu certifikátu slovenskému, dočasnému. Vy ste hovorili, že zatiaľ sa rokuje najmä teda s okolitými krajinami. Ak by niekto chcel ísť koncom júna alebo v polovici júna do Chorvátska, tak čo by mal spraviť? Mal by si už teraz radšej vybaviť medzinárodný očkovací preukaz, ak už je očkovaný, alebo už by mohol sa preukázať aj tým našim dočasným certifikátom? V tejto chvíli ešte neplatí úplne automatické uznávanie tohto nášho certifikátu, napríklad pokiaľ ide o Chorvátsko, aspoň teda takú mám informáciu, ale Chorvátsko je jedna z tých krajín, s ktorými určite rokovať na túto tému budeme. Jednak preto, že pomerne značná časť Slovákov sa chystá práve do Chorvátska a jednak preto, že s Chorvátskom sme mali veľmi dobré skúsenosti, pokiaľ išlo akceptáciu našich testov v minulosti, takže verím tomu, že aj certifikát nebude nejaký väčší problém diplomaticky dojednať a akceptovať. Dnešné rozhodnutie vlády ohľadom očkovania Sputnikom môže ešte vlastne vytvoriť trošku problém akceptácie napríklad u nás očkovaných ľudí, ktorí si vyberú túto neregistrovanú vakcínu. Rokovali ste s tým možno o tom s ministerstvom zdravotníctva alebo s inými krajinami, ako to vlastne v rámci Európy bude fungovať, či sa napríklad očkovanie Sputnikom bude brať ako očkovanie registrovanou vakcínou, alebo títo ľudia budú mať iný režim? Hovoril o tom aj pán premiér v pondelok na tlačovke v Národnej rade a hovoril o tom v tom duchu, že každý, kto sa nechá zaočkovať Sputnikom a prípadne inými vakcínami, by si mal byť vedomý toho, aké to zo sebou nesie dôsledky. Inak povedané, vieme o tom, že niektoré krajiny Európskej únie nebudú automaticky akceptovať toto očkovanie a tí, ktorí sa nechajú zaočkovať Sputnikom,
dobrovoľne, treba dodať, pretože už v tom čase, keď sa začne očkovať Sputnikom, by sme mali mať možnosť sa nechať zaočkovať aj inými očkovacími látkami, tak musí počítať dotyčný človek s tým, že niektoré krajiny budú od neho požadovať aj dodatočné pretestovanie. To znamená, bude to na individuálnej báze a Európska únia možno nebude mať nejaké jednotné stanovisko k tomu. Áno, takáto už je dnes dohoda. To znamená, že jednotlivé členské štáty si sami určia, ktoré vakcíny a za aké okolnosti budú akceptovať. Príkladom je Rakúsko, ktoré akceptuje Sinopharm, pretože táto očkovacia látka je registrovaná v Svetovej zdravotníckej organizácii. A automaticky všetky európske krajiny akceptujú vakcíny, ktoré sú registrované v Európskej liekovej agentúre. Sinovax a Sputnik V zatiaľ Rakúsko neakceptuje. A myslím si, že podobným spôsobom budú postupovať aj viaceré ďalšie členské štáty. Takže ak sa niekto dá dobrovoľne zaočkovať Sputnikom, mal by si pred tým, ako niekam vycestuje, zistiť, či daná krajina akceptuje očkovanie Sputnikom alebo nie. Áno, presne tak. Pri tomto vlastne vyvstáva otázka Spojených štátov amerických, ktoré vlastne neočkujú a vlastne u nich nie je ako keby registrovaná AstraZeneca. Sú tam nejaké debaty o tom, či budú Spojené štáty uznávať očkovanie práve AstraZeneca, alebo tam môžu mať ľudia problém? Diskutuje sa už na túto tému. Ja som si aj nie tak dávno písal s pani veľvyslankyňou. Zatiaľ máme problém s tým, že ešte stále sa nedá bez nejakých obmedzení vycestovať do Spojených štátov amerických. Sú tam rôzne typy víz, ktoré už sú použiteľné, ale ešte stále to nie je na napríklad účely turizmu. Čiže ako náhle sa toto začne otvárať, ako náhle nám Spojené štáty umožnia, aby sme mohli cestovať na ich teritorium, tak pochopiteľne to bude spojené aj s otázkami, aké vakcíny budú akceptovať. Ja si myslím, že vzhľadom na to, že vieme veľmi veľa o napríklad o AstraZeneca a vedia to aj v Spojených štátoch amerických, tak tu by problém nastať nemal. Opäť skôr problém vidím vo vakcínach, o ktorých vieme veľmi málo. A nakoniec AstraZeneca sa veľmi aktívne očkuje aj v Spojenom kráľovstve. Čiže neviem si predstaviť, že by Spojené štáty svojho dôležitého spojenca takto obmedzili. A keď už budú akceptovať zaočkovaných zo Spojeného kráľovstva, tak si viem predstaviť, že automaticky budú akceptovať aj tých, ktorí prichádzajú zo kontinentu. Tá vízia je, že vlastne Spojené štáty americké sa môžu pridať k tomu európskemu certifikátu a vlastne by sa mohli vzájomne akceptovať očkovacie certifikáty. Kedy to môže byť realita? Kedy by sa mohol možno do Spojených štátov jednoduchšie cestovať, lebo by nám uznali ten očkovací certifikát? Toto by bol optimálny variant a verím, že sa nám ho podarí dosiahnuť. A nie len so Spojenými štátmi, ale so Spojeným kráľovstvom napríklad, alebo Kanadou, prípadne niektorými ďalšími krajinami. No, veľa záleží od toho, ako nám to pôjde v tej prvej fáze spustenia samotného európskeho covidového certifikátu. Ak sa na začiatku júla ukáže, že nám to funguje v Európskej 27, tak môžeme automaticky začať diskutovať aj s ostatnými štátmi. Už dnes viem o tom, že je záujem zo strany štátov Európskeho hospodárskeho priestoru, čiže Norska, Lichtensteinska, Islandu a pravdepodobne sa pridá aj Švajčiarsko. No a keď to začne fungovať aj v tomto širšom priestore, tak potom už môžeme začať komunikovať aj so Spojenými štátmi. Pred minuloročným letom epidemiológovia, aj mnohí členové vlády žiadali ľudia, aby necestovali do zahraničia, ak nemusia. Radšej, aby dovolenkovali doma. Tak čo by ste mu odkázali pred tohto ročným letom? Toto stále platí. Slovensko je krásna krajina a mali by sme ho spoznať ďaleko dôkladnejšie. Teraz na to máme úplne optimálnu príležitosť už druhé leto po sebe. Treba dodať, že toto leto bude trošku komplikovanejšie na cestovanie paradoxne ako to predchádzajúce, pretože aj zo zelených krajín sa stále musíme registrovať a tí, ktorí nie sú očkovaní, sa budú musieť po príchode nechať pretestovať. Toto sme tu minulé leto nemali. Robíme to aj preto, lebo je tu veľká obava z ďalšej vlny, ktorá by mohla prísť. Niektorí hovoria z tretej, môže to byť kľudne štvrtá, piatá, už to ťažko spočítať na jeseň. Tomuto sa za každú cenu chceme v Európskej únii vyhnúť. Aj naši epidemiológovia preto hovoria, že ponáhľajme sa pomaly. Aj preto sa tak dlho rodil tento cestovný semafor. Aj preto sú pomerne prísne pravidlá na príchody z červených a čiernych krajín. A aj preto musíme dávať veľký pozor, ako sa bude vyvíjať epidemiologická situácia v jednotlivých krajinách. A bude dochádzať k tomu prehodnocovaniu krajín každé 2 týždne. To bol štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí Martin Klus. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň prajem. Počúvali ste podcast v redakcii. Moje meno je Veronika Folontová. Ďakujem pekne a do počutia na budúce.